Keď som prišiel tohto roku na festival, filmový festival do Košíc, tak hneď na stanici ma oslovila taká, no, bezdomovkyňa, to slušne oblečená, no, zjavne. Ja priťahujem bezdomovcov. To mi všetci. Tak sa ma spýta, že pán Farkáš, to nemohli by ste mi prispieť aj aké drobné, že na one, že čo... Už ne, tady ja už nepracujem, penzia, viete, aká, ani sa nepýtajte, len páru toho. Tohda kedy, pán Farkáš, keď som išla do samoobsluhy, zobrala som 10 korún a doniesla som domov mlieko, maslo, chleba, salámu, vajcia, minerálku, pivo pre muža, pioniere pre deti. A ja len, eto, a ešte mi 5 korún zostalo. A ja len, to ste za 5 korún toto všetko nakúpili. No vtedy sa dalo, vtedy je, ale dnes tá všade majú namontované to tie idiotské kamery. Uh-huh.